V Milano Cortine už vzduch vibruje očakávaním. Olympijský hokej vstupuje do svojej najbrutálnejšej a zároveň najkrajšej fázy. Zo 16 tímov zostalo 8. A teraz každý korčuliarský krok, každý strelecký pokus, každý odraz môže rozhodnúť osud. Turnaj mužov na zimných olympijských hrách 2026 prekročil hranicu, za ktorou už nie je miesto na chybu. Streda prinesie 4 štvrťfinálové zápasy. 4 súboje, kde na konci nie je len víťazstvo, ale aj postup do bojov o medaile. Semifinále sa uskutočnia v piatok, zápas o bronz v sobotu a v nedeľu svet spozná nového olympijského šampióna. Kanada, Spojené štáty, Slovensko a Fínsko získali priamy postup do štvrťfinále a vracajú sa na ľad poprvý raz od minulého víkendu. Zvyšné tímy si cestu museli vybojovať cez kvalifikačné zápasy, pričom zanechali na ľade nielen energiu, niekedy aj sny. Slovensko versus Nemecko. Sila versus rýchlosť. Slovensko sa stalo prekvapením skupinovej fázy, vyhralo brutálne náročnú skupinu a donútilo hokejový svet, aby si ho všimol. Teraz ich čaká súboj s Nemeckom, tímom, ktorý prichádza do zápasu na vlne sebavedomia po presvedčivom víťazstve. Slovenskou hviezdou je silný útočník Juraj Slavkovský. Na ľade pôsobí, ako by každý jeho výjazd bol osobnou výzvou osudu. Nemecko však odpovedá hviezdnym útokom. Leon Draisaitl, Tim Stützle a JJ Peterka. Trio schopné roztrhať akúkoľvek obranu v jednej zmene. Toto je súboj medzi impulzom a pauzou. Nemci prichádzajú na vlne, Slovensko po prehre a 2 dňoch voľna. Rozdiel v skóre už nezáleží, len víťazstvo. Alebo dlhá cesta domov. Kanada versus Česká republika. Odvaha versus obor. Pred Českou republikou stojí samotná Kanada, hokejská veľmoc, kde každý útok by mohol byť prvou lajnou. Český líder Martin Nečas už priznal očividné. Kanada je silnejšia. Jeho 7 bodov z neho urobilo motor tímu. Vedľa neho stojí chladnokrvný strelec Dávid Pastrňák, ktorý nabáda spoluhráčov, aby odložili rešpekt a hrali odvážne. Česká reprezentácia nepociťuje tlak. Od nich sa neočakáva zlato. Kanada však hrá pod drvivou váhou očakávaní. Jediná šanca outsidera je riskovať, priniesť agresivitu, pozvať chaos. Áno, je to nebezpečné, ale takto niekedy padajú impéria. Fínsko versus Švajčiarsko. Tichí predátori. Švajčiarsko sa rok čo rok zlepšuje, naberá silu a istotu. Fínsko sa dávno naučilo prekračovať očakávania. Súčasní olympijskí šampióni nastúpia proti švajčiarskému tímu, ktorý sa stal vzorom stabilnej evolúcie. Charakter sa stretne s charakterom. Tribúny v Row aréne sa takmer zavesili nad ľad, počuť dýchanie hráčov, cítiť emócie priamo bez filtra. Toto môže byť okamžitá klasika. Tvrdé, inteligentné a rozhodnuté poslednou strelou. USA versus Švédsko. Staré rany, nová odhodlanosť. Američania nastupujú proti Švédsku s pamäťou predchádzajúcej prehry. Vtedy v TD Garden v Bostone americké mužstvo nebolo v plnej sile. Odpočívali Connor Hellebuyck, Charlie McAvoy, Auston Matthews a Matthew Tkachuk, zatiaľ čo Brady Tkachuk bol mimo hry. Teraz je všetko inak. Sestava je kompletná. Sústredenie ostré ako britva. Líder tímu Dylan Larkin to hovorí jasne. Tento zápas je šanca urovnať staré účty. Víťazstvo priblíži USA k potenciálnemu finálovému odvetnému zápasu o zlato proti Kanade. Prehra by bola devastačným úderom pre tím, ktorý verí, že patrí na vrchol. Všetky 4 zápasy sa odohrajú na Santa Giulia aréne a Row aréne. Halách, kde sa ticho mení na hrom a sekundy sa zdajú byť večnosťou. V Milano Cortine začína skutočná šachová partia rýchlosťou 40 km za hodinu. Minulé úspechy a známe mená tu neposkytujú žiadnu ochranu. Víťazstvo patrí tímu, ktorý má odvahu v rozhodujúcom momente. 8 tímov, 4 bitky a len jedna cesta k zlatu.